Pastiarchovej na workshope Mladý líder na vidieku, ktorý realizuje Rada mládeže Žilinského kraja ako súčasť projektu RIS, ktorého cieľovou skupinou sú práve mladí lídri a mladí ľudia z vidieku, ktorí nemajú možno toľko príležitostí ako ich rovesníci z mesta. A práve na tomto workshope im chceme ponúknuť a inšpirovať ich a priniesť im možno motiváciu, že čo všetko sa dá robiť na dedine, ako sa dá aktivizovať, ako môžu tam spolupracovať so svojimi rovesníkmi, so samosprávou a tak im trošku tie príležitosti, ktorých nemajú tak veľa, rozšíriť. Na tomto workshope sa účastníci dozvedia rôzne veci z tém komunikácia, tímová práca a takisto im chceme predstaviť systém fungovania samosprávy, možnosti spolupráce so samosprávou, možnosti participácie na živote obce, napríklad aj formou založenia obecnej rady mládeže, ktorá by mala byť takým poradným orgánom pre samosprávu a orgánom, ktorý zastupuje mladých ľudí na vidieku vo vzťahu k samospráve. Michal, Monika, Zuzana, Zvrhlava, Verany, Kristina, Zúrohlava. Ja som Erika, som zo Zubrohlavy a na tento workshop som sa prihlásila preto, že mi to prišlo ako zaujímavá možnosť sa niečo nové naučiť, možno tak aj rozvíjať nejakú kultúru u nás v dedine a naučiť sa tak komunikovať s tými ľuďmi, aby sme to proste vedeli, že keď budeme niečo chcieť, aby sme vedeli, ako to máme správne spraviť a za kým máme ísť vôbec. Spoznala som úžasných ľudí a celý ten program je taký, že naozaj sa niečo naučíme, že tu neodídeme stade na prázdno. Chcela by som sa naučiť hlavne správne komunikovať, aby som dokázala tak zaujať aj, ak by som už mala byť tým lídrom.